Sme malá rodinná firma, ktorá vyrába jablkový cider v Košiciach. Fungujeme už 3 roky a náš cider je prírodný, osviežujúci alkoholický nápoj. Snažíme sa ho propagovať hlavne sami, našim marketingom a plánujeme do budúcna celkom veľmi dobre rásť. Náš cider je vyrábaný ze 100% jablkovej šťavy, je to vyrábaný prírodným kvasením jablkovej šťavy s tým, že celkový obsah alkoholu je 4,7%. Výhodou oproti ostatným konkurenčným ciderom, ktoré vyrábajú veľmi veľké spoločnosti, je to, že je obsah šťavy. Väčšina týchto firiem používa iba 25% jablkovej šťavy, čo je minimálne množstvo. My sme sa rozhodli ísť na to kvalitatívne, používame 100% jablkovú šťavu a ten náš cider vo výslednej chuti má takú výslednú, osviežujúcu, plnú ovocnú chuť. Ja konkrétne mám na starosti marketing a obchod s tým, že môj brat, ktorý študuje biológiu, je veľmi dobrý technológ, biológ a má na starosti celý výrobný proces výroby cideru, ako aj všetky veci okolo technológií, strojov a procesov vo výrobe. Hneď po začatí nášho podnikania sme zistili, že nám bude treba viac strojov, ako sme si mysleli. S tým, že snažili sme sa nájsť nejaké spôsoby, ako ich nekupovať a jeden z takých super našich vlastností je to, že mám super brata, ktorý dokáže takéto stroje vyrábať. On to tiež sám nevedel, až pokiaľ nás to tá situácia nedonútila. Tie stroje vyrábame, snažíme sa vyrobiť vlastné stroje. Ten proces je jednoduchý, ideme do Google, napíšeme, ako vyrobiť daný stroj. Stále sú tam nejaké typy domovaričov alebo nejakých malých remeselníkov, ako tie stroje vyrábali. A následne brat ide zaobstarať materiál a začne tie stroje doma vytvárať v garáži. Všetko je to hygienicky čisté, nie sú s tým žiadne problémy a hlavná výhoda je to, že tie stroje nám šetria kvantum peňazí, ktoré inak by sme museli investovať a brať si nejaké úvery, zadlžovať sa, zháňať nejakých investorov a toto je situácia, ktorá je veľmi vhodná pre nás, čiže nám to šetrí čas, šetrí nám to peniaze a zároveň tie peniaze vieme alokovať tam, kde je to potrebné, pretože zákazníkovi jedno, na akej plničke je to naplnené, on chce kvalitu a chce, aby to malo nejaký príbeh za tým, aby to nejak vyzeralo. Keď sme pred 3 rokmi začali podnikať, myslel som si, že budem náš cider nosiť do podnikov na Škode Felicia, ale časom ma skúsení podnikatelia presvedčili, aby som to nerobil a práve preto sme sa rozhodli našu distribúciu dať distribútorovi, čo je firma, ktorá to roznáša po celom Slovensku. A tým pádom sme nemuseli investovať do aut, do zamestnancov, do fakturačného systému, do objednávkového systému, ale iba vyrábať cider a predávať s tým, že je tu ďalšia firma, ktorá za svoju maržu ten produkt distribuuje a roznáša po celom Slovensku. A tento systém sa nám veľmi dobre osvedčil, šetrí nám to čas, šetrí nám to financie a dokážeme sa sústrediť na veci, ktoré sú dôležité, pretože ja si myslím, že je dôležité sústrediť sa na výrobu a na propagáciu, ako nosiť v aute nejaké fľaše. Tak náš distribútor je na trhu už vyše 10 rokov, má celkom bohaté skúsenosti s distribúciou, roznášaním, fakturačnými systémmi, objednávkami a hlavne má veľkú sieť kontaktov po celej krajine, má určitý vybudovaný vzťah so svojimi zákazníkmi a je iné, keď ja ako nový výrobca niečo ponúkam niekomu, komu nepoznám, ako keď to ponúka skúsený podnikateľ svojmu dlhoročnému zákazníkovi. Náš vzťah s distribútorom je veľmi úprimný, snažíme sa vždy všetko komunikovať dopredu, nerobíme si nejaké cenové vojny. V momente, ako náš cider je vyrobený, zabalený, naskladní sa distribútorovi na sklad, ktorý ho následne začne predávať po celom Slovensku. Týmto zvoleným distribučným kanálom sme sa rozhodli celú distribúciu na Slovensku prenechať nášmu partnerovi, s tým, že my sa hlavne angažujeme v získavaní kontaktov v zahraničí a zháňania iných distribútorov v Európe aj mimo Európy. Táto stratégia je celkom dobrá, keďže na Slovensku to máme ošetrené, nemusíme sa starať až tak a do zahraničia viac tlačíme. Takže ten celkový trh vieme zväčšiť zo Slovenska aj mimo.
a nikto nevie lepšie propagovať produkt v zahraničí ako ten, kto ho vymyslel. Takže táto úloha je hlavne na mne, keďže ovládam cudzie jazyky, mám aj kontakty v zahraničí a dokážem ľahko a rýchlo sa etablovať v iných krajinách. Doteraz sa nám podarilo náš cider etablovať v Rakúsku, kde máme spoľahlivého distribútora, ktorý pravidelne odoberá. Snažíme sa v Česku rozšíriť naše distribučné kanály, takisto máme aj podniky v Dánsku a v Estónsku. Mali sme už nejakú spoluprácu s japonským distribútorom a aktuálne rokujeme s čínskym distribútorom. Takže snažíme sa aj na západ ísť, ale takisto aj na východ. Napríklad v Českej republike, tam sme sa rozhodli strategicky priamo nosiť náš cider do podnikov, posielame to špedičnou firmou s tým, že stratégia je taká, aby sme etablovali našu značku a predaje v Českej republike a následne oslovovali distribútorov, ktorí by mali záujem ten náš produkt nosiť do daných podnikov, ako aj do svojej distribučnej siete. Takýto systém by som chcel etablovať v každej krajine, kde to bude možné logisticky. Jedna naša taká myšlienka je to, že my vyrábame produkt, ktorý je zaujímavý a snažíme sa, aby nás oslovovali iní. To znamená, že každý jeden zákazník oslovil nás a nie my ich. To znamená, že my sa stále snažíme byť dobrý a byť na očiach a byť taký dobrý, aby nás chceli aj ostatní ľudia kupovať a ďalej predávať. A táto myšlienka nám funguje 3 roky a práve vďaka nej sme sa dostali do týchto krajín a snažíme sa dostať aj do ďalších. A celkovo, čím viac krajín získame, tým to povedomie bude silnejšie a tá značka bude rýchlejšie rásť. Získavané kontakty sme sa snažili nájsť vždycky takou neaktívnou cestou. Napríklad rakúsky distribútor sme sa spoznali cez nejakého rakúskeho turistu v Bratislave, s ktorým som sa zakecal, on ho poznal, on mi potom dal na ňo kontakt a sme sa následne stretli. V Česku napríklad tie kontakty idú cez marketing a cez sociálne médiá, pretože Česko a Slovensko sú dosť podobné krajiny. V Dánsku sú to hlavne zákazníci, ktorých som získal počas štúdia. A v Estónsku sme sa dozvedeli cez sociálne médiá takisto. Ohľadom Japonska, tam napríklad nás oslovil slovensko-japonský pár, ktorí žijú na Slovensku a majú kamaráta, ktorý distribuuje víno v Japonsku, tak sme sa s ním sadli a sú tam nejaké procesy, ktoré nastavujeme. A najnovšie máme zákazníka z Číny, ktorý nás oslovil na základe atraktivity produktu a našiel ho na internete. Náš produkt je kvalitatívne vyšší, čo znamená, že aj cenovo bude vyššie. Snažíme sa hlavne propagovať a predávať v baroch a reštauráciách, kde ten zákazník nie je až tak citlivý na cenu ako v supermarketoch. Keď budeme náš cider vyvážať do Číny, respektíve ďaleko do zahraničia, nie je to až také nákladné, keďže žijeme v dobe, ktorá je veľmi globalizovaná a prepravné náklady sú stále nižšie a nižšie. Napríklad uvediem príklad s Čínou. Do Číny ide veľmi veľa kontajnerov ide z Číny do Európy a väčšinou idú prázdne naspäť. Takže vlastne my využívame to, že máme aj lacnejšiu cenu, keď chceme prepraviť niečo zo Slovenska do Číny, ako naopak. A také zlaté pravidlo pri logistike je, že čím viac fľaš sa predáva, tým je tá cena lepšia. Čiže ak budeme zvyšovať naše množstva, samozrejme aj zníži sa cena za prepravu. Aktuálne sa do zahraničia vyvážame niečo medzi 5 a 10%, snažíme sa to navýšiť do budúcna s tým, že export je veľmi výhodný z každej strany, ale je takisto aj zložitý. A každá exportová stratégia je dlhodobá. To znamená, že my neočakávame výsledky za týždeň, za mesiac, za rok, ale minimálne 10. To sú dekády, ktoré určujú, ako ten produkt bude úspešný v zahraničí. Takže snažíme sa nejak týmito aktivitami, našimi marketingovými a udržaním kvality presadiť, aby aj slovenské produkty boli inak vnímané v zahraničí.